Hrdina Slovenskej republiky otvorila spomienkový akt pri príležitosti 77. výročia Slovenského národného povstania, ktorý sa konal na námestí Mieru pri pomníku padlých. Úctu hrdinom, ktorí sa zapojili do povstania, prišli vzdať i predstavitelia mesta, poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán i občania mesta Holíč. Slová vďaky za to, že títo hrdinovia nasadili život, vyjadril i primátor mesta vo svojom príhovore. Opäť po roku sme sa zišli tu, pri pamätníku na námestí Mieru v Holíč. Zišli sme sa preto, aby sme si pripomenuli jeden významný medzník slovenského národa v novodobých dejinách, a to Slovenské národné povstanie. Vzdávame týmto úctu a hold tým vlastencom a národovcom, ktorí pred tými 77 rokmi našli odvahu, zodpovednosť a hlavne kus toho vlastenectva v svojom srdci a urobili niečo, čo nás postavilo na stranu víťazných mocností. Vďaka ním sme bok po boku s víťaznými mocnosťami potom mohli oslavovať aj víťazný koniec zatiaľ najstrašnejšieho konfliktu v dejinách ľudstva druhej svetovej vojny. Takže ešte raz, veľká vďaka našim hrdinom, veľká vďaka všetkým tým, ktorí v odboji položili svoje životy za našu slobodu, demokraciu a slobodnú krajinu, a veľká vďaka tým, ktorí prežili a ešte dnes prežívajú, aj keď už naozaj v zrelom veku. Po príhovore vzdali všetci úctu položením venca a poklonením sa práve tým, ktorí položili svoje životy za našu slobodnú budúcnosť. I toto podujatie by malo byť pripomienkou na tých, ktorí sa nebáli bojovať za svoju vlasť v druhej svetovej vojne. Na našich hrdinov by sme mali vždy s úctou spomínať.